Hľadáte nový domov a potrebujete od neho aspoň 3 veci? Bezbariérové bývanie, nízke náklady, krásnu okolitú prírodu? Toto a ešte viac vás čaká v obci Oslany, kde stojí táto drevostavba z roku 2017. Praktická dispozícia, na ploche 107 m2 nájdete všetko, čo k životu potrebujete. Bezbariérové bývanie pre 3-4 člennú rodinu. No a s kávou posedíte na terase, kde si vychutnáte jedinečné výhľady na okolitú prírodu v každom ročnom období. Určite oceníte prestrešenú terasu, priestranný rovinatý pozemok o výmere 774 m2, vlastnú studňu, záhradný domček a podaktory aj volieru pre psa. Nielen slnečné konektory, ale aj samotné prevedenie stavby zabezpečia úsporné a nízkonákladové bývanie bez investícií a navyše dom je z rúk prvého majiteľa. Pokiaľ chcete začať novú etapu života, viac informácií o dome nájdete na našom webe. Dovidenia a stretneme sa u kávy.